Čaute, tu je Cool a ideme sa pustiť na predposlednú misiu Bossová vila. Preniknite do areála sídla mafiána, zlikvidujte ho, nájdite východ. Začínaš úlohu v podzemí, dávaj pozor na strážcov, nesmú ťa zbadať, ináč vyhlásia poplach a mafián stihne utiec. Keď konečne sa nájdeš vonku, môžeš stanúť do otvoreného boja s protivníkmi. Dvíhanie predmetov po objavení sa ikony vtlač a zdrž kláves akcie. Zase hovadiny tam píšu, polovičku z nich som už preložil, ak som to čítal, ale nechcem to prekladať všetko. To bol asi nejaký Polák písal toto, alebo Poliak, to je jedno. Ideme ďalej, ideme tam, ideme to celé preskúmať. Je tam napísané, že má byť potichu, ale myslím si, že potichu môžeme zabiť dotyčných. Aspoň týchto. Uvidíme, či ho môžeme potichu zabiť s high-fiveom. Poď sem. High five! Bitch! Môžeme! Vynikajúce. Pozrieme sa, či to niekde nie sú náboje, ktoré budeme potom neskôr potrebovať, vzhľadom na to, že nemáme moc nábojov. Že by takto nechali len tak voľné miestnosti? Áno, je to tak. Takže ideme ďalej. Nič, takže môžeme ísť. Tu sa to zase rozdvojuje, ale tu konkrétne nič není. Vážne? Myslíte vážne? Skutočne? Áno. Vážne tu nič není. Počkajte, tu som už bol. Ježiš, ja som demena, zase sa točím dokola. Prepáčte. Bum. Máme ho. A tu tiež nič není. Neviem až pokiaľ pôjde tento. Takže počkáme radšej tu. A dobre. Poď sem, kamarát. Dobre. To bol môj starý kamarát ešte zo strednej, momentálne sa pridal k mafiánom. Vážne tu nič není. Není. Ideme. Kedy už ideme von? To docela zaujímalo. Zatiaľ nám to ide. Lebo vidím na mape pekne zobrazených všetkých. Ide sem. No nechcem práve, že aby išiel sem. Ja neviem, čo si to predstavuje, že pôjde sem sa pozrieť. A trošku to teraz posral, neviem, čo to napadlo sa otočiť. Bum, tak a ideme ďalej. Daná hra sa mi páči, konečne tam je nejaká akcia, stojí to za to. Daný let's play získal na kvalite. Potichučky. Ne! Ne! Ježiško, prečo napadlo otočiť sa? Prečo? A keby som asi po ňom strelil, tak by tiež aktivoval nejaký alarm. Sice neviem, ak môže aktivovať alarm na diaľku, možno majú nejaké vysielačky, ale neviem. A jak poznám túto hru, pôjdem úplne od začiatku. Ne, že by to bolo nejaké zase ťažké, takže nebol taký problém, ale zase 19 hodín 39 minút. Znamená, že by som mohol ísť aj niečo navariť, vzhľadom na to, že som dneska ešte nejedol. Áno, ideme úplne od začiatku. No poď sem, poď, ja ťa vidím. A ty mňa ne. Poď. High five, bitch. Tak a ideme hneď ďalej, nebudeme sa už zaoberať tým, čo tu môže byť v daných miestnostiach a nemôže a podobne. Myslím si, že nemusíme zabiť všetkých. Takže to iba tak prejdeme na rýchlo. Tesné, ale už je po ňom. Ideme ďalej.
Bum. Paráda, môžeme aj zabiť. Takže, jak sme na tom teraz, tu vidím schody hore, čo je dobré. Tam je nová zbraň. Ale tam nachádza. Ale na hornom poschodí už môžeme strieľať, ako povedali. Bum. Bum, bum, bum. Dobre. Takže zoberieme zbraň. Zoberieme si náboje. Nemáme veľa tých nábojov. Malo by to stačiť. Tam je ďalší. Bum, bum. Bum. Paráda. A tu nič není. Máme zabiť nejakého bossa mafiána. Ale ako vždycky nevieme, kde sa nachádza. Tu je vstup do domu, ktorý není otvorený. Takže tu asi nie. Pozrieme ešte, čo je tu. Či to náhodou není nejaký východ alebo niečo. V prípade to celé obídeme, uvidíme. A nachádza sa tu jeden mafián. A ja keď sa prikrčím, tak on ma nepočuje. Ja urobím iba ťuk a je po ňom. Paráda. Mohol by som už aj ukončiť tento let's play. Vzhľadom na to, že končí čas. Bum. Dobre. Vidím tam niekde asi v ďalšej miestnosti ďalšieho mafiánka. Bum. Je tu horné poschodie, takže mohli by sme sa tam pozrieť. A hneď ďalší. Tam je niečo biele. To bude ten boss. Bum. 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 Tam som videl niečo biele. To bude pravdepodobne ten boss mafiánov. Tu ako dementi chodia dokola. A tak povedať nič nespravia. Skúsime sa tam pozrieť. Uvidíme. Tu som ho videl. Tu. Presne tu. A on sa nachádza v miestnosti podobno? Asi. Nie, nenachádza. Nachádza sa niekde na hornom poschodí, alebo možno ešte na jednom, možno tam je viac. A tu je tajná miestnosť, do ktorej neviem ako sa dostaneme, ale asi z druhej strany. Áno, to bude tak. Menil som si zbraň, ako ste si možno mohli všimnúť. A tu by mal byť už ten boss mafiánov. Ako vždycky schovaný. Dobre. Dostali sme správu, to znamená, že sme zničili bossa mafiána. Bossa mafie, tak. A čo teraz? Pozrieme si misiu. Misia. Nájsť východ. Kde môže byť východ? Musíme ísť na dolné poschodie a nájsť východ. Dobre, ale blíži sa čas pre skončenie tejto misie, bohužiaľ, takže čaute.